Brusel, ak si európske vlády predtým neuvedomovali, že hrozby Donalda Trumpa zabratím Grónska boli vážne, teraz si to uvedomujú. Tvorcovia politík už neignorujú vystupňovanú rétoriku amerického prezidenta a zúfalo hľadajú plán, ako ho zastaviť. Musíme byť pripravení na priamu konfrontáciu s Trumpom, povedal diplomat Európskej únie informovaný o prebiehajúcich diskusiách. Je v agresívnom režime a my musíme byť pripravení. Americký minister zahraničných vecí Marco Rubio v stredu vyhlásil, že plánuje budúci týždeň diskutovať s dánskymi predstaviteľmi o akvizícii Grónska USA. Biely dom uviedol, že Trumpova preferencia by bola získať územie prostredníctvom rokovaní a tiež, že by zvážil kúpu ostrova, ale že vojenské prevzatie je možné. S intenzívnením diplomatických snách v Európe francúzsky minister zahraničných vecí Jean-Noël Barrot uviedol, že so svojimi kolegami z Nemecka a Poľska diskutovali o spoločnej európskej reakcii na Trumpove hrozby. V stávke je otázka, ako možno posilniť Európu, Európska únia, aby odradila hrozby, pokusy o jej bezpečnosť a záujmy, povedal Barrot novinárom. Grónsko nie je na predaj a nie je na zabratie, takže hrozby musia prestať. Politiko hovoril s predstaviteľmi, diplomatmi, expertmi a zasvetenými osobami na to, aby zmapoval, ako by Európa mohla odradiť amerického prezidenta od toho, aby zášiel tak ďaleko a aké má možnosti, ak sa tak stane. Bola im udelená anonymita, aby sa mohli slobodne vyjadrovať. Všetci sú veľmi ohromení a nevedia, čo vlastne máme v sade nástrojov, povedal bývalý dánsky poslanec. Nikto naozaj nevie, čo má robiť, pretože Američania si môžu robiť, čo chcú. Ale na tieto otázky potrebujeme odpovede okamžite. Nemôžu čakať 3, 5 alebo 7 rokov. V stredu Politico načrtol kroky, ktoré by Trump mohol podniknúť na zabránenie Grónska. Teraz tu je rubová strana, čo robí Európa, aby ho zastavila. Trump tvrdí, že Grónsko je životne dôležité pre bezpečnostné záujmy USA a obviňuje Dánsko, že nerobí dosť pre jeho ochranu pred rastúcou čínskou a ruskou vojenskou aktivitou v Arktíde. Dohodnuté urovnanie, v ktorom Trump vyjde z rokovaní s niečím, čo môže predať ako víťazstvo, a ktoré umožní Dánsku a Grónsku zachrániť si tvár, je pravdepodobne najrýchlejšou cestou z problémov. Bývalý vysokopostavený predstaviteľ NATO naznačil, že aliancia by mohla sprostredkovať spory medzi Grónskom, Dánskom a USA, ako to urobila s členmi aliancie Tureckom a Gréckom v ich sporoch. Americký veľvyslanec pri NATO Matthew Whitaker v stredu povedal, že Trump a jeho poradcovia neveria, že Grónsko je riadne zabezpečené. Ako sa ľad topí a trasy v Arktíde a na ďalekom severe sa otvárajú. Grónsko sa stáva veľmi vážnym bezpečnostným rizikom pre pevninskú časť Spojených štátov amerických. Spojenci NATO tiež zvažujú nové ponuky pre Trumpa, ktoré by mohli posilniť bezpečnosť Grónska, a to aj napriek všeobecne rozšírenému názoru, že akákoľvek priama hrozba zo strany ruských a čínskych lodí pre toto územie je preceňovaná. Okrem iných návrhov by aliancia mala zvážiť urýchlenie výdavkov na obranu v Arktíde, usporiadanie ďalších vojenských cvičení v regióne a vyslanie vojakov na zabezpečenie Grónska a uistenie USA, ak to bude potrebné, uviedli traja diplomati NATO. Aliancia by mala byť tiež otvorená vytvoreniu schémy Arktická stráž, presunu svojich vojenských prostriedkov do regiónu, podobne ako v prípade iniciatív Východná stráž a Baltická stráž, uviedli dvaja z diplomatov. Všetko, čo sa dá urobiť na posilnenie prítomnosti aliancie v blízkosti Grónska a splnenie Trumpových požiadaviek, by sa malo vyťažiť na maximum, povedal jeden z vyššie uvedených diplomatov NATO. Trump tiež hovorí, že chce Grónsko pre jeho rozsiahle ložiská nerastných surovín a potenciálne zásoby ropy a plynu. Existuje však dôvod, prečo Grónsko zostalo do značnej miery nevyužité. Ťažba zdrojov z jeho nehostinného terénu je náročná a veľmi drahá, čo ich robí menej konkurencieschopnými ako čínsky dovoz. Dánsky vyslanci tvrdia, že sa roky snažili presadiť investície do Grónska, ale ich európski kolegovia neboli otvorení, hoci diplomat Európskej únie oboznámený s touto záležitosťou povedal, že existujú náznaky, že postoj sa mení. Trumpova administratíva podporila hnutie za nezávislosť Grónska. Tvrdí, že ak arktické územie odíde od Dánskeho kráľovstva a podpíše dohodu z USA, bude zaplavené americkými peniazmi. Hoci Trump opakovane odmietol vylúčiť použitie vojenskej sily na dobitie Grónska, zároveň trval na tom, že chce, aby sa tak stalo dobrovoľne.